Takže ahojte, malkáči, veľkáči, dospelkáči. Dnes som si pripravila taký experiment. Idem aj ja prvýkrát s vami čítať knižku. Vybrala som si knihu Tamary Heribanovej Misia Eva v Thajsku. Zaujal ma ten príbeh. Je to príbeh o dievčatku Euke, ktorá sa snaží dať dokopy rozhádaných rodičov a vznikajú pritom veľmi vtipné situácie. A sama som zvedavá, čo to prinesie. Je to v podstate pokračovanie prvého príbehu. Ale úplne, úplne v pohode môžeme začať aj s týmto. Preskočím predslov a ideme rovno na ten príbeh. Ešte skôr, ako sa teda pustíme do rozprávania, tak si predstavíme všetkých, čo sa objavia v tejto knihe. A poprvé je to hlavná hrdinka Eva Šídlová. Počkajte, tak aby ste videli. Toto je Euča. Zoznamovať vás s Eukou Šidlovou netreba, istotne ju poznáte. Niektoré veci sa však zmenili a tak je mojou povinnosťou informovať vás o nich. Euka momentálne chodí do 3. A a v poslednom roku vyrástla o celých 5 cm. Pani Šidlová to pripisuje vyváženej strave, ale Euka dobre vie, že okrem jedla je dôležitý aj pohyb. A tak len čo má chvíľku času, vybehne pred dom a keď vonku prší, cvičí aspoň v izbe. Aj noha sa jej zväčšila o jedno číslo. Nielen, že sú jej teraz všetky šaty malé, okrem oblečenia museli po sesternici Helenke poslať aj topánky. Také s modrými šňúrkami. A ešte toto. Odkedy vyhrala exotickú dovolenku, týždeň dostávala desiatky listov od nápadníkov rôznych vekových kategórií. Najstarší mal dokonca 18 rokov. No vážne? Ani si neviete predstaviť, koľký chalani to na ňu skúšali, pretože aj oni chceli ísť na dovolenku do Thajska. Lenže v tomto mala Euka jasno. Pôjdu ako rodina, veď kvôli tomu sa predsa do súťaže prihlásila. No a teraz si predstavujeme manželov Šidlovcov. Toto je mamina a tu je otcino. Týchto dvoch, ako by ste vystrihli z príručky správnych športovcov. V deň, keď dostali do rúk obálku s výhrou, ako by im niekto počaroval. Pani Šidlová začala behať v rúžových šuštiakoch, s froté čelenkou na hlave okolo paneláka, aby si zlepšila figúru do plaviek. Pán Šidlo si kúpil v športovom obchode trojkilové činky a v hračkárstve švihadlo. Že prečo? No len čo sa ráno realitný maklér Šidlo zobudí, skáče na švihadle 20 minút a potom dvíha činky a pritom nahlas vzdychá. Po cvičení sa osprchuje, oblečie si oblek a ide do práce ponúkať klientom byty a domy. Euka si niekedy ťuká po čele, keď vidí, ako otec napína svaly pred zrkadlom a pani Šidlová sa vrtí v bikinách v obývačke pri dokumentárnom filme o Thajsku. No a po tretie si predstavíme tohto mladého pána tu a to je, prosím pekne, Šaka Šaj. No povedali by ste, že má 32 rokov? Povedali? Výzor niekedy klame, a keďže Šaka Šaj meria len 1,46 m, veľa ráz mu nechcú predať ani malé pivo. A to on zbožňuje, najmä keď je vychladené a s hustou penou. Šaka Šaj sa narodil v Thajsku, pred 6 rokmi však priletel za prácou na Slovensko. V Bratislave sa zamestnal v ázijskom bistre, ktoré sa volalo Rýžové soté, a keby bistro neskrachovalo, určite by tam dodnes krájal kapustu na tenké rezance. Šaka Šaj sa však naučil celkom obstojne po slovensky a tak mu hneď ponúkli prácu v cestovnej kancelárii a navyše mu zaplatili aj kurz pre delegátov. S delegátskym diplomom sprevádza turistov a dokáže všetko vybaviť, pretože dokonale ovláda thajštinu, ako aj všetky pravidlá v tejto ďalekej krajine. No a po štvrté si predstavujeme Šaka Šajovú mapu Thajska. Tady sa tam nachádza hlavné mesto Bangkok, uvidíte aj, kde je letisko, okolité štáty, Kambodža a podobne. No a túto mapu teda nosí Šaka Šaj všade so sebou. Je už trošku pokrčená a keď sa začala trhať, oblepil ju hrubou lepiacou páskou. Nosí ju vo vrecku na košeli a nikomu ju nepožičiava. Nikdy. Ale keď mapu položí na stôl a sústredenie sa do nej zadíva, rozreční sa tak pútavo, že všetci naokolo onemejú. Lenže on nehovorí iba o slonoch, vodopádoch, pralesoch, desiatkách prapodivných kmeňov, ktorých členovia ešte nikdy nestretli turistov. On nehovorí len o hlavnom meste Bangkoku. Nie, nie.
Šakašaj prstom prechádza po mape a ukazuje, ktoré územie je zamínované a nebezpečné, kde vybuchujú bomby a kde je najviac sirotincov s opustenými deťmi. No a po piaté tu máme hotel, ktorý sa viete ako volá? Hotel Biela Múčka. A tento 5-hviezdičkový hotel sa nachádza na thajskom ostrove Koh Samui. Je to najexkluzívnejší hotel široko ďaleko a všetko je v ňom all inclusive. To znamená, že za jedlo a pitie neplatíte a môžete zjesť aj tonu dobrôt. Na recepcii hotela je fontána s čokoládou, v záhrade sa prechádzajú slony a pávy a všade lietajú pestrofarebné papagáje. Usmievavá pani v národnom kroji hrá na Chloe, normálne sa to píše Chloe, a to je taká drevená flauta a okolo nej tancujú mladé dievčatá v krásnych vyšívaných šatách. Tento hotel má 4 bazény, farebné tobogány, veľkú miestnosť plnú sladkostí a ďalšiu s gigantickými trampolinami. Všade je plno služobníctva a keď padne z kokozovej palmy orech, traja zamestnanci k nemu šprintujú a už vám ho narezaný so slamkou podávajú. Ó, tak taký je tento hotel. A po šieste je tu Budha. Toho ste už asi niekedy videli. A dohodnime sa, že to zjednodušíme. Alebo to vysvetlím tak, ako to vidí Euka Šidlová. Tak teda, Budha je osvietený, nepozná hnev ani chamtivosť. No a v Thajsku je taká soška Budhu na každom rohu. Keď idete po ulici, je tam mnoho drevených altánkov, takých vysokých stolíkov so soškou tohto usmievavého, sympatického pána. Thajčania do altánkov vždy ráno prinesú Budhovi jedlo na porcelánovom tanieriku, väčšinou sú to kokosové guľky a pohár limonády, väčšinou malinovej. Niekedy zase pomarančovej, ale nie Fanty. Aha, teda asi Fanty, tu má Budha veľmi rád. A okrem malých a veľkých Budhov je v Thajsku aj veľa chrámov a veľa buddhistických mníchov. Euka si najskôr myslela, že majú na sebe oranžové osušky. Je to však rúcho, aby ste si nemysleli, že mnísi chodia vo frote uterákoch. Veru nie. Sú to ľudia vážení, skromní a veľmi múdri. No a po siedme je tu Vangkha. Tady. Si ho pozrite dobre. A to je, prosím pekne, malilinka obec, ani nie dedinka, na hranici s krajinou, ktorá sa volá Mianmarsko. No a v tejto zabudnutej osade býva Šaka Šajová mama pani Šaj. Má len jednu ružovú zástieru a vždy dobrú náladu. Nad mestom sa týči veľká namodro natretá budova Ban Unrak. A predstavte si, je to sirotinec, teda dom, kde žijú deti bez rodičov. V tomto veľkom dome ich je presne 147. Usmievajú sa, pretože sa tešia zo života, hoci skoro nič nemajú. Niečo však predsa len majú. Každá sirota, či už dievča alebo chlapec, má jedno tričko, jedny nohavice, ktoré si uväzuje kúskom špagáta a ešte má zošita ceruzku. Predtým tieto deti žili v susednej krajine v Mianmarsku. Lenže teraz, keď prišli o rodičov, sú v thajskom sirotinci a starajú sa o ne milé tety vychovávateľky. Po 8. tu máme starú známu kokosovú polievku. A tá je vynikajúca, ale aj veľmi štiplavá. Pikantná je a keď neviete, že páli, vložíte si plnú lyžicu do úst a keď prehltnete tú bielu tekutinu, z uší vám vyšľahnú plamene ako drakom v starých rozprávkach. Túto polievku jedia mnohí s rýžou, pričom sa poriadne smejú, aby nedali najavo, že si popálili jazyk. No po 9. to je tu gangster. Gangster, ktorý sa volá Šoj. Toto je Šoj. No a na ňo sa teda poriadne pozrite, tak ešte raz, lebo to je vraj nejaký hľadaný zloduch. No, aha, tak ešte raz sa na ňo poriadne pozrite. Šoj. Keby sme ho náhodou našli, alebo niekde videli. No ak ste si mysleli, že lumpo máme len u nás, tak ste na omyle. Zloduchov je po celom svete dosť. Tento človek je strašný lotor a už mnohých ľudí rozplakal. On totiž kradne ako divý. Áno, kradne a vôbec ho to netrápi. Keď ukradne peňaženky, večer sa nahlas rehoce a počíta všetky tie bankovky, za ktoré si potom nakupuje sladkosti.
Napcháva sa nimi, zabudne aj prežúvať, len ich hltá. Zuby si zásadne neumýva, preto mu až na jeden jediný, všetky vypadli. No aj ten jeden, čo má, ten je hnedý. Strašné. Aha, a teraz sme si predstavili všetkých, ktorými sa stretneme v tejto knižke a môžeme prejsť na príbeh. A na prvú kapitolu, ktorá sa volá Bláznivý delegát mešká. A pozrieme sa na Evu v cestovnom outfite. Pani poštárka Elvíra Šidlová držala jednou rukou veľký kufor na kolieskach, druhou podopierala roztraseného realitného makléra Emila Šidla. Ich dcera Eva Šidlová stála nedaleko s majiteľom továrne na čokoládové tyčinky Louisom Auberginom a predajcom starých kníh pánom Lídom. V letiskovej hale čakali všetci na delegáta, ktorý mal už onedlho s rodinou Šidlovcov odletieť do ďalekého Thajska. Cestovná kancelária im ho pridelila na celé 3 týždne, pretože v Thajsku sa hovorí, ako všetci vieme, po thajsky. No a Šidlovci po thajsky nevedeli ani ceknúť. Takisto v tejto ďalekej krajine hovoria po anglicky, ale po anglicky vedela len Eva, aj to s chybami. Pán Šidlo ešte nikdy v živote neletel a výšok sa bál viac ako slimák rýchlostných pretekov. A čo keď ten delegát vôbec nepríde? A čo keď si to rozmyslela, nepoletí s nami? A čo keď bude mať lietadlo turbulencie a bude sa triasť? A čo keď sa pokazí motor, alebo sa zlomí krídlo, alebo pilot zaspí? A čo keď pán Šidlo rozprával ako pokazený robot a celej skupinke liezol riadne na nervy? Emil, prestaň už, daj si polovicu tej tabletky na upokojenie, tak ako ti radil lekár, a neprivolávaj nešťastie. Zvýšila hlas pani Šidlová a manželovi podala fľašku s čajom na zapitie lieku. Pán Šidlo si do dlane hneď potajomky vylúpol zo 6 rúžových tabletiek a jednu po druhej rýchlo zapil tekutinou. Pozri, mami, už ide! Skríkla Euka, keď zbadala nízkeho počerného pána v kvietkovanej košeli. Na krku mu visela papierová tabuľka s modrým nápisom Šidlovci. Euka začala mávať, aby delegátovi uľahčila hľadanie, a ten sa hneď rozžiaril. Poviem vám, ten pán bol taký malý ako Euka, možno i oprs menší. A keď sa rozbehol k Šidlovcom, skoro sa na vyleštenej dláške vystrel v celej svojej krátkej dĺžke. Najvyššie mu ťažká športová taška bránila urýchliť krok. Zadýchčane podišiel k skupinke a hrdo vystrel pravú ruku. Dobrý deň, vy Šidlovci? Správne, ja našiel rodina Šidlovci? Buchol prstom po tabuľke. Áno, dobrý deň. Moje meno je Elvíra Šidlová, pracujem na pošte. Tuto manžel Emil, odborník na reality, teda byty, domy, dcera Eva, tretiačka na základnej škole, Klária Runkovej. Začala predstavovať všetkých pani Šidlová, ale nízky muž ju ihneď prerušil. Oh, radosť, potešenie na moja strana, tešiť veľmi. Ja váš delegát. Víš, teta, k službe budem stále, furt. 23 hodín denne, lebo hodina musieť spať, haha. A taký 7 dní v týždeň. Bude zabava, Thajsko, krásna krajina. Bude veľmi páčiť. Juhú, zasmiel sa delegát, všetkým potriasol ruku a dodal, že hovorí 4 jazykmi. Svetová jazyk slovenčina, perfekt. Svetová jazyk. Český, perfekt. Thajský jazyk, perfekt. Angličtina, výborná. Och, ja aj zabudol predstaviť. Volám Šaka Šaj, ale volejte ma Šaka. Kaká? Emil sa spýtal a zdalo sa, ako by sa mu krútila hlava, pretože sa ťažkopádne oprel o stĺp. Ne, začal skákať delegát. Ne kaká, ale Šaka, vy smiešný ujo. Pobúchal pána Šidla po lakti, lebo nedočiahol vyššie a otočil sa k továrníkovi Obrčinovi. A vy, starí muži, tiež Šidlo rodina? Lebo ja mám papier, že len traja výherca, že ne starí muži, ne traja, len traja ľudia a ja letieť spolu do Thajska. Nervózne začal listovať dokumento, ktoré vytiahol z rúžového púzdra. Ach, pán Šakašaj, my sme našich priateľov prišli len vyprevadiť, povedal pán Lido a popravil si okuliare. Na také cesty sme už pristarí. My si pocestujeme v našich spomienkach a keď sa Euka vráti späť, všetko nám vyrozpráva a my sa budeme cítiť, ako by sme v tom Thajsku boli s ňou.
Usmiel sa pán Lído na malú výherkyňu. Dobre, starý muž, ja rozumieť, zaškeril sa Šakašaj. Rád vás ja spoznať, ale my musieť už ísť, lebo zmeškať lietadlo. Už neskoro, pozrel na hodinky. Ja meška, takže teraz malo času. Musieť sa rozlúčiť. Šakašaj vrúcne objal prekvapeného pána Lída, aj pána Obrdžina a rozbehol sa k pasovej kontrole. Poďte, rýchlo. Lebo meškať neby dobrý. Kričal cez celú letiskovú halu. Šidlovci sa s priateľmi vyobímali a tak trochu vystrašene nasledovali thajského delegáta. Budem veľa fotiť, tak ako som sľúbila, stihla ešte zakričať Evka a hneď aj cvakla fotoaparátom pána Obrdžina a pána Lída, ktorí svorne zvolali. Šťastnú cestu, poriadne si to tam užite a dávaj pozor na rodičov. Druhá kapitola, ktorá sa volá Bojazlivý Emil Šidlo a rúžové tabletky. Zatiaľ, čo šidlovci s thajským delegátom Šakašajov stáli v dlhej rade na kontrole cestovných pasov, Euka si v hlave rýchlo rekapitulovala, čo všetkých štyroch čaká. Exotická dovolenka na 21 dní v Thajsku sa mala začať letom do hlavného mesta Bangkoku. Najskôr teda obrovským lietadlom nad moria, ponad oceán až do Ázie a potom prestúpia do menšieho lietadla, ktoré ich dopraví na malý ostrov Koh Samui, kde sú nádherný hotel na bielej pláži plný kokosových paliem. Euka si predstavovala fotografie z katalógu, čo im ukazoval pred odchodom pani v cestovnej kancelárii. Tyrkysové more, rúžové koralové útesy s tisíckami šakovakých hríb a tie vyberané špeciality, ktoré ešte nikdy neochutnala. Samozrejme, slony, opice a parky plné orchideí. Takto si to Euka predstavovala, zatiaľ čo stála v rade na kontrolu pasov. Pán Šidlo už nenariekal, naopak, usmieval sa od ucha k uchu. Kutiky úst mu ťahala neopísateľná sila smerom hore a tak vyzeral ako najšťastnejší človek široko ďaleko. No to by bolo fajn, keby sa pánu Šidlovi nemotali nohy a jazyk. V hlave mu akosi zvláštne hučalo, neprestajne zýval a ako by niekoľko dní nezažmúril ani oko. Totiž škatulka liekov, ktorú mal vo vrecku bundy, bola prázdna. Lieky, čo mu predpísal obvodný lekár, mali byť na upokojenie a podľa predpisu si mal Eukin otec dať maximálne jednu pilulku. Lenže pán Emil si dal rovných 6 a odrazu bol natoľko omámený, že sa ledva držal na nohách. No a keď sa blížili k okienku s colníkom, skoro sa zvalil, lebo bol z takých silných liekov počarovaný. Dobrý deň, poprosím palubný lístok a pas. A pri ručnej batožine nemáte žiadne tekutiny? Spýtal sa muž v uniforme a oskenoval cestovné doklady. Pán Šidlo sa horko, ťažko dotackal k okienku a pritlačil si tvár na sklo. Prosím vás, je to pravda, že v minulom roku padli dve lietadlá? Blabotal pán Šidlo a popritom sa spomalene škrabal na hlave. Ach, Emil, upokoj sa, správaj sa, prosím ťa, aspoň raz dôstojne, napomenula ho pani Elvíra, ťahajúc manžela od okienka, kde si prisal tvár a robil na colníka grimasy. Lieky účinkovali na plné obrátky. Tu, začal nahlas spievať a rukami napodobňoval hru na trúbke. Tu, tak je to pravda, ta-ta-da-da, tak padajú lietadlá. Zaklopkal colníkovi na sklo a do okienka silno zatrúbil. Pane, netrúbte tu, toto je colná správa. K vašej otázke je dvakrát pravdepodobnejšie, že vyhráte v lotérii prvú cenu, ako to, že sa stanete obeťou leteckej havárie. Vážne povedal muž v uniforme. Len dvakrát pravdepodobnejšie, zrozil sa pán Šidlo. To je málo, veď my sme tento výlet vyhrali v lotérii. Hľadal rovnováhu pán Emil a snažil sa nespadnúť. No, poviem to takto. Keď si sadete do lietadla, máte šancu 16 miliónov k jednej, že ledne prežijete. Štatistika hovorí jasnou rečou. Nemáte sa čoho báť. Lenže ja mám otázku na vás, vážený pán. Motá sa vám jazyk, aj nohy, trúbite tu ako malé dieťa. Určite ste požili alkohol, všakže. Nie! Skríkol pán Šidlo a celkom stratil rovnováhu. Nebyť pani Šidlovej, ktorá priskočila a muža podoprela, nedopadlo by to dobre. Pane, vy ste opití, rázne vyhlásil colník a rukou mávol na svojich kolegov, aby Emila Šidla zaistili. Muži v uniformách ihneď pribehli.
No, na palube lietadla nestrpíme opilcov a už vôbec nie takých, ktorí trúbia na colníkov. Zasičal pán v uniforme a rázne pohrozil vystretým ukazovákom. Prosím vás, ja sa strašne bojím lietadla. Ja dal som si lieky a všetko sa za mnou teraz točí. Ale už sa nebojím. Len sa mi veľmi točí hlava. Pán Šidlo sa chytil za hlavu a nešťastne vzdychol. Takže ste nepili? Muž v uniforme prísne prižmúril oči. Kdeže? Veď ja som abstinent, zarytý abstinent. Nepijem, len sa veľmi bojím výšok. Eva sa pozrela na smutného otca, z vrecka mu vytiahla prázdnu škatulku liekov ako dôkaz. Pán colník, môj otec nikdy nepije, prosím vás, on sa len veľmi bál. A tak si užil viac liekov na upokojenie, no a teraz je z toho mimo. Celá rodina ideme na dovolenku, aj tuto s delegátom Šaka Šajom. Prosím vás, pustite otca. Nie opitý, on je dobrý človek, prosíkala Evka a cez otvor na skle prestrčila prázdnu škatuľku. Prosím, pusti to lietadla nás, ja delegát. My musie do Thajska všetci spolu. Inak dnes nikto. Ten pán len strach z lietadlo. No, strach, prečo ľudská vlastnosť. Tak zjesť je liek. Pustite nás do lietadlo. Tí ľudia vyhra toto celé, toto vyhra. To nesmiete prekaziť. Kričal Šaka Šaj na plné hrdlo. A keďže colník mal takisto strach z výšok, s pavúkou a ešte aj zo svojej svokry, rozkázal letiskovej polícii, aby neboleráka Emila pustili. Tak to tu vyzerajú tie rúžové tabletky. Tuto máme... Všade máme. No, pána Emila. Pod vplyvom týchto tabletiek. No a tretiu a štvrtú kapitolu si zase prečítame na budúce.